Čo je? Poď more, čo je? Čo je, bráško, čo je? Čo je? Yeah, yeah! A veľa APčok, chcelo by to nejaké AD. Nička ide na ten dop. Frontlinka by sa nás išla s tým našim vypičeným tímom. Ale aj nejaký engage by bol dobrý. Dobre, by som Gragasa, keby ďal aj toľko APčok. Dobre, Kejsanta, jebal to pes. Máme Blitza, čo bude hookovať, máme kartu Sunnyview, čo budú magovať, máme Ezreala, tak aby sme mali nejakého tanka, aby sme niečo mali. Dragon, letí zrák, chlapci, prajte si niečo. Wee! Už ide na scénu. Ha? No, keby som na jednotke tak nemal trejí, či jej? Neviem, skôr by tu sa o dvojku, trojku aspoň. Kamo, reálne jeble animácie, vidíš to? Ja sa vrátil tým mečkom, ty kokor, ani som to nevidel. Don't kill me, bro. Don't stomp me, please. Dobre, dám resetíček. Dáme si jeden rubí krystál a portneme naspäť. Som si rozjebal mana pol celý a nemôžem teraz nič. A mu hodne tie manu upravili, nie? Aha. On najväčšku predtým mal strašne veľký manakos. 80 many sa mi zaž na to mal. A teraz na to mal len 40, úplne oveľa málo. Ale zase oveľa viac má mi príde na Ečko a na Kvečko, nie? Predtým si pamätám, že na linke som ani Bčko nepoužíval moc, že to bolo useless a kokot. Že to proste žralo 3000 many normálne. Viego je tu. Vyjebaný kanón, nestihol som kanón, Azir sem prišiel z botu, no tak si vezmi kill, ty kokotko. Moje ucho, aj mňa to zabolelo, chápeš? Mňa zabolelo srdce, jebať tvoje ucho, keď mne srdce odjebalo. Chápeš? Mne normálne odjebalo tepnu, srdcovú. Mal by som kúpiť ninja tabi ako koko, neviem, prečo som nekúpil ninja tabi brli. Je dead. Celkom primitivo. First time je one, no. Tomu hovorím prekombeničko do tej papule viebanskej. Oh yeah. Čistá fantázia. Nemám Merko, takže sa s nimi iba trošku hrám, nejaké HPčka tradujem. 4-0 má ten Viego, 5-0. To nie je bohvie čo. Objedal si pizzu? Dobre. To je ono. Máme reset, celkom shillin. Dobrú farmu mám, celkom som na bombeny. Môžeme ísť Frozen Heart, majú Azira, Viega a Yona. Škoda, že to nemôžem skorie pustiť, by som ho jebol do steny a ultinu dobral. Ide na tú tier jednotku, aj do pičta je to asi. Kraken je prvý, aha. Extrém. Celkom sú nabrutálení. Poď. Pič, herko si mohol ťuknúť. No ktoré to mi pušne ten kokot? Kiju. Mám asist, nereším. Ten top. Aha. Aj kilovačka. Dobrá pičovina. Dobre sa hýbe, kamo, ten Diego, no ma ho krúti na mieste, ty kokot. Krúti ho aj kokota. OK. Škoda, že som nemal nejaký lepší line-up na to R-ko, že som ho takto neprejebal, vieš, aj k našim a ešte by som sa zachránil. To, že má skripty, neznamená, že je poloboh a bude mať o 100% rate. Môže to byť spičený platinum hráč, ktorý absolútne má paru, o tom čo deje, ale má cheat. Ale nemyslím si, že má, lebo by hral iné veci ako Viega. Hral by nejakú zónu Zeri alebo nejakú pičovinu, isto.
Jak je to možné? 11-1 Vieginko nás tam stompuje celkom parádne. Na to, že má Kraken a ja nič iné, tak mi celkom dáva, jebi. Pičovina, Jana, on 250 armor. Pôjde. How could this happen to me? I made my mistake. Aha, tak nejdeme. Ejoj, tak raz som ho prepičil k nám a nič z toho. Ach, idem asi pilovať len toho Ezreala, alebo asi ostatní sú úplne mimo. Dobre, máme zase chlapci, viete ako máme rozdelené zase linky? Matchmaking? Tak počúvajte, toto je náš matchmaking. Pôjdem od topu, junglera, midera, až po AD carry support, dobre? Tak počúvajte. Mid, jungler, support, support. To je náš matchmaking, by the way. A teraz chcete počuť enemy matchmaking? Top, jungler, mid, support, AD carry, support. Dobre? Hook. Mitikovali Mierko. No. OK, nice fight, chlapci. Baron Asher, the honor is mine! Pome. Kamo sa majú nikde? Ja som myslel všetko. Stavia FPS Gaming. Celkom tomu hovorím piču damage. Tak tej som piču najebal, vole. Na tú papuli zasranou. Čo je? Poď more, čo je? Čo je bráško, čo je? Čo je? Yeah, yeah! Yeah! Mi big, bro! Kam štyria sú tu? Don't kill me, guys! Or I kill you, hehe! Nemôžem zahýbať. Kam spíčený, vyjebaný Azir Air do nami bubble. A ešte hľadu, že sme nikde, kam. Môžeme nikde, že traja na mape, no aj misujú. Piče, kamo, nič z toho nevťažíme, pozri sa. Vyjebaná hra, pomeš sa aj to preč, prosím, ukončite túto hru hneď. Je to kompenzácia malo cicinstva. Na 100% bráško. Aha. BIG! Flashol som tam. Zónujem to tu. Erko? Oh shit. Ježiš, čo tiebe striko rekdáva keričko. Cítim ho. Cítim ho. Cítim strička. Fuj. Mastienka, chlapci, po hlave. Nahlavná na mastienca. Poďem! Skam si robíš piču, že mi ujde. To je haus, ja kokot, kámo. Že má nové base move speed 8000. To je tomu Azirovi? Nie, Merko. Kámo, nič mi nerobia. Ležit, kámo, nič mi nerobia. No ja ma zobrali, že poďte zabiť tú kejsanta chalani! A nič. Ťukačky a nič. Taká je realita. Koko, aké erko? Miliarda damage. Uf, fuj. Fuj.
Hnus. No, kamoško, tak ty isto tam nejdeš, tam, kde by si chcel ísť. Dobre, Jerko, ty guma. Dobre, Azir si najlepší, vieš, ťukaj do minioníkov. Čo teraz, hm? Aha, big problém, čo? Oh. OK, bro. Ale dobrý wave clear má ten koko, čo tiebe. Blitz chyťo za vlasy, nejako príde. To je ono. GG, daj sem ty LPčka vyjebané. GG a Nivia Desert Win, I think hahaha, low elo cringer. Dobre, typek trošku ponervil, paráda. LPčka ide do kapsičky, taká je pravda. Hehe.